to tu ešte nebolo. Medzinárodné cyklistické preteky okolo Slovenska s viac ako 60-ročnou tradíciou si budú môcť naplno užiť obyvatelia z nášho regiónu. 16. septembra cyklisti posledné metre prekonajú v Galante. Štvrtá záverečná etapa povedie z Nitry práve do tohto okresného mesta. V pelotóne nebudú chýbať známe mená. Peťo Sagan ale medzi nimi nebude. Jeho tým síce sa zúčastní pretekov okolo Slovenska, ale Peťo nie. A zúčastní sa jeho brat Juraj Sagan a ďalší Slovák a ich Baška, ktorí jazdia v Peťovom týme. Okrem Peťovho týmu na pretekoch zahviezdia známe mená cyklistického sveta. Súčasťou podujatia budú aj amatérske cyklistické preteky zo Šale do Galanty, do ktorých sa bude môcť zapojiť široká verejnosť. S najväčšou hviezdou bude Gilles Alaphilippe, ktorý na Tour de France roku 2018 a tohto roku zvíťazil v dvoch etapách a získal bodkovaný dres pre najlepšieho jazdca vo vrchárskej súťaži. No a samozrejme nemôžeme zabudnúť na Niki Trepstru, ktorý zvíťazil na pretekoch okolo Flámska.